Takže sa dobre pozeraj. Kliknem na hry na PC, nájdem si hru, ktorú chcem sťahovať. Napríklad ten Medal of Honor. Kliknem, otvorí. Posúvam to nižšie a hľadám odkaz na Rapid Share. Tu sú napríklad odkazy na upnito.sk, nájdem odkazy na, tu sú napríklad Hotfire, Filesonic, takže download, stále musíš hľadať, musí tam byť na začiatku, tu je, pozri, máš 15 odkazov Rapid Share, vezmeš, skopíruješ ich, dáš kopírovať, otvoríš si RapGet, dáš vložiť linky, klikneš na vložiť linky, už ich tam načítalo, je ich tam 15. Potom klikneš na zelené tlačítko tu hore, šipku zelenú, klikneš a už sa nič nestaráš, už to sťahuje samo. Jak to dokončí sťahovanie, máš to uložené. Potom stačí zobrať, otvoriť složku, kam ti to otvorilo, máš tu hrárku, kliknúť na prvú časť a rozbaliť to. A potom už len nainštalovať hru s démonom. To je všetko. Je to úplne jednoduché, len musíš stále nájsť si tie odkazy, aby tam bolo rapidshare.com.